Vážení priatelia, hlásime sa vám z druhého poschodia reštaurácie Auschwitz v Bratislave a v tento veľký deň víťazstva nad fašizmom. A dovolte mi, aby som vás privítal vlastne týmto spôsobom na tlačovej konferencii občianskej zbierky Munícia pre Ukrajinu, keď nevláda posielame my. A týmto aj dávam slovo jednému z iniciátorov zbierky, Fedorovi Blaščákovi. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem. Dnes je výročie konca druhej svetovej vojny a jeden z politických dôsledkov porážky fašizmu bolo aj znovu obnovenie Československa v roku 1945. Táto zbierka nadväzuje na túto slovensko-českú a toto slovensko-české a československé spojenectvo a partnerstvo v 20. storočí. A to v tom zmysle, že my sme, keď sme ju začínali, pre nás hlavná politická myšlienka bolo aspoň symbolicky pripojiť Slovensko k iniciatíve českej vlády na nákup munície pre Ukrajinu, ktorú sme vnímali ako možno rozhodujúcu v tejto fáze ruskej vojny na Ukrajine. To sa podarilo, preto chcem osobitne poďakovať premiérovi českej vlády Petrovi Fialovi a ministerke obrany českej vlády Jane Černochovej za podporu, ktorú nám adresovali, keď povedali, že našli cestu, ako tieto peniaze, ktoré Slováci a Slovenská občianska spoločnosť dala dokopy, pripojiť k tej mobilizácii muničných zdrojov pre Ukrajinu v týchto týždňoch a mesiacoch, ktoré prebiehajú v Čechách. Zároveň táto správa o zbierke obletela celý svet. Viac než 65 000 Slovákov vo veľmi rýchlom čase vyzbieralo viac než 4 milióny eur. K tej českej iniciatíve sa pripojilo zhruba 20 krajín. Slovinská vláda dala 1 milión, Island 2 milióny, čiže Slovensko sa v tej tabuľke krajín nestráca, nepotáca sa niekde na dne tabuľky. V pomere ku kúpnej sile a HDP na obyvateľa sme venovali viac než 4-krát viac ako Kanada, povedzme. Takže chcem poďakovať aj všetkým darcom za to, že je to hlavne vďaka ním, že táto správa obletela svet a robí nám dobré meno Slovensku všade v Európe a osobitne na Ukrajine. Ukrajinci nám poslali list s poďakovaním 30 významných osobností, nositeľka Nobelovej ceny Alexandra Matvičuk alebo nositeľ Sacharovovej ceny Oleg Sencov sa k nemu pripojili. A dnes už na Ukrajine každý vie, že Slovensko stojí spolu s Ukrajincami na tej správnej strane dejín, že Slovensko nie je prorusky zbabelé a za to chcem poďakovať všetkým, ktorí k tejto myšlienke prispeli, priložili ruku k dielu, osobitne teda darcom, ale aj všetkým kolegom z iniciatív Mier Ukrajine, All for Ukraine, Donio a veľmi špeciálne poďakovanie českým priateľom z Darku pro Putina. Ďakujem pekne Fedorovi. Poprosím Zuzanu Ižákovú z občianskeho združenia Mier Ukrajine, ktoré je jedným z lídrov občianskych iniciatív za týmto projektom. Dobrý deň, tak ja by som rada nadviazala na Fedorové slova a chcem sa veľmi vrúcne poďakovať všetkým Slovákom, Slovenkám, ktorí sa zapojili do našej iniciatívy a prispeli. A dovolte mi zo pár čísiel uviesť. 1 milión sme vyzbierali za 41 hodín. Priemerný dar od jedného darcu je 64 eur. Najvyšší jednorázový dar od jedného darcu, darkyne, bol v hodnote 100 000 eur. Je nás už darcov vyše 65 000 a za každým týmto číslom je nejaký človek, ktorý chápe, že je našou morálnou povinnosťou pomáhať napadnutej Ukrajine, brániť sa. A k dnešnému dňu je tam na účte 4 165 000. Chceli by sme vyzvať týmto aj vlastne podnikateľskú obec, ľudí, ktorým záleží na to, aby mohli v slobode žiť a v slobode podnikať. Ďakujem ešte raz všetkým darcom. Áno, čiže pridať sa môže stále ktokoľvek a
aj podnikateľská sféra. Poprosím Zorianu Juriu, ktorá je z občianskeho združenia All for Ukraine, a Zoriana nám povie aj za ukrajinské komunity na Slovensku pár slov. Nech sa páči. Dobrý deň. Chcela by som v mene všetkých Ukrajincov vyjadriť slovenskému národu úprimné slova vďaky. Každému jednému, kto prispel, veľké ďakujeme. Nedávno časť našich dobrovoľníkov sa vrátila z pravidelnej cesty z frontu, kam chodia osobne odovzdávať auta, dróny, rušičky a inú pomoc. Odtiaľ dovezli veľa videozáznamov a slov vďaky vojakov každému jednému Slovákovi za podporu. Vážime si to, je to skutok, ktorý už je v histórii našich krajín. Pokračujeme v tom naďalej v rovnakej jednote našich národov. Ďakujeme. Zuzana Suchová z darcovskej platformy Donio, ktorý je tiež partnerom občianskej zbierky Munícia pre Ukrajinu. Nech sa páči. Ďakujem, dobrý deň. Ja by som chcela vyjadriť obrovskú vďaku všetkým Slovákom, Slovenkám, ktorí prejavujú svoju solidaritu nielen podporou Ukrajincov a Ukrajiniek na Slovensku alebo na Ukrajine, ale aj doma na Slovensku prispievajú na rôzne témy, na rôzne oblasti. A je to veľmi dôležité. My ako Donio to vidíme a sme aj hrdým partnerom Munície pre Ukrajinu, takisto ako sme podporovali zbierku na Boženu päť. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A teraz Dodo Dobrík z Darku pro Putina nám povie viac o munícii, ktorú ideme zo zbierky nakupovať. Dobrý deň, chcem opäť poďakovať všetkým darcom. Naša zbierka by nemala zmysel, keby išlo len o vyzbieranie peňazí. Má zmysel, keď sa vaša pomoc dostane na frontu. Takže keď sme videli, že suma sa blíži k 4 miliónom, začali sme robiť prieskum prvotný, aby sme zistili, čo je možné čo najrýchlejšie doručiť. Chceli sme rovnako ako darcovia, ktorí konali rýchlo, konať rýchlo aj my. A z možností, ktoré sme mali po konzultácii s ukrajinskou stranou, na základe ich dopytu a na základe konzultácií s Českým ministerstvom obrany, sme nakoniec našli muníciu, ktorá je relevantná a veľmi potrebná na fronte. Nakúpime, tu máme za sebou makety, nakúpime tieto 122 mm delostrelecké granáty, kúpime ich 2692 kusov. Je to novovýroba, granáty vlastne čakajú na to, kedy podpíšeme memorandum. Čaká sa, kedy podpíšeme memorandum trojstranné, následne môžeme robiť nákup. Týmto chcem pozvať novinárov. Za niekoľko dní budeme podpísať to memorandum v Poličke, čo je sídlo zbrojovky STV Group, u ktorých nakupujeme. Ukážeme vám výrobu a ukážeme vám partnerov na Ukrajine a v Čechách, s ktorými budem podpisovať. Takže toľko za mňa. Vďaka Dodovi. A teraz by som dal slovo Rastovi Kalnovičovi ešte. Okay, možno len doplním to, že má to už vlastne presné počty, tá ponuka je veľmi konkrétna, čiže malo by to byť 2692 kusov týchto delostreleckých nábojov. To si treba predstaviť ako niekoľko železničných vagónov alebo niekoľko plne naložených kamiónov, ktoré sa budeme snažiť čím skôr, teda keď zbehnú všetky tie nevyhnutné administratívne a byrokratické procesy, ale určite ešte v tom najneskôr do konca leta dodať tam, kde to tí vojaci potrebujú. Ďakujem, Fedor. Rasto Kalnovič z Mier Ukrajine uzavrie tento blog a potom sa presunieme spoločne do Krupiny. Rasto povie aj dôvod. Áno. Takže s muníciou v zbierke Munícia pre Ukrajinu pokračujeme, naďalej zbierame to, čo sa vyzbiera po týchto 4 miliónov, tak to sa ešte rozhodneme, či to pôjde na tú istú muníciu alebo na inú. Ako tu máme teraz vystavenú tú maketu 122 mm munície. Ale radi by sme si dnes pripomenuli aj zbierku na Boženu, ktorú sme odštartovali takto pred rokom, 8. mája 2023. Taktiež to bolo spoločne s partnermi Darek pro Putina a Donio. Tam sme zbierali 650 000 eur na odminovač Božena. Vyzbierali sme to v septembri 2023. A
Odminovač Božena je už momentálne vyrobený v Krupine, čo si budeme môcť pozrieť aj cez telemost. Bohužiaľ, ešte čakáme, kým sa dokončia nejaké administratívne procesy a povolenia, ktoré sú pomerne zdĺhavé, keďže Božena napriek tomu, že to teda nie je zbraň, ale je to tovar, ktorý musí mať rôzne povolenia, aby mohol byť vyvezený zo Slovenskej republiky a odovzdaný koncovému užívateľovi. Sme vďační za to, že v čase, keď sme zbierali na Boženu, štát podporoval Ukrajinu aj vojensky a my sme sa teda mohli sústrediť na humanitárnu pomoc. Teraz sa ozývajú niekedy kritické hlasy, že prečo zbierame na muníciu. No preto, lebo munícia je vo vojne najdôležitejšia a preto, lebo táto vládna garnitúra odmieta pomáhať Ukrajine vojensky, a aj keď na druhej strane dovoluje, aby sa zo Slovenska obchodovalo s muníciou, čiže je to úplne dvojtvárny prístup. A rád by som teraz odovzdal slovo do Krupiny, kde už sú zástupcovia iniciatívy Team for Ukraine, ktorí nám pomáhajú a zabezpečujú celý prevoz Boženy na Ukrajinu, ako aj všetky administratívne procesy s tým spojené. Ďakujem. Ahojte chlapci, zdravím Team for Ukraine. Zdravíme z Krupiny do Bratislavy, ahoj, srdečne zdravíme. Dobrý deň, tak to je Peter a Sally a oni vám teraz vlastne povedia viac o tom, čo stojí za ich chrbtom. Tak tady za náma, jak bylo zmíněno, je vlastně odminovací stroj Božena, což je náš společný projekt s iniciativami, které vlastně vidíte před sebou. Před rokem jsme na ní začali sbírat peníze jak v Česku, tak na Slovensku. Povedlo se ten stroj mezi tím vyrobit, je krásný, nový. Jak můžete vědět, teď je zatím na kolech, ale posléze bude takhle na pásech, aby byl schopen jezdit vlastně v těžkém terénu, tam, kde jsou ty miny nebo nevybuchlé dělostřelecké granáty zakopané, případně nějaké nástražné výbušné systémy, které Božena je schopna likvidovat a čistit tím volné plochy. A doplňuje vlastně tu práci, kterou dělají ukrajinští pyrotechnici každý den a nasazují při tom svůj život, když se snaží navrátit zase normální fungování občanů na Ukrajině v těch oblastech, kde už fronta není nebo kde to je po okupaci. Tady vlastně, když se podíváme dopředu, tak je hydraulické uchycení na takovou radlici, která může mít různé formy jakoby pracovních nástrojů a ty radlice, které k tomu jsou, mechanické, tak vidíme vlastně tady po mojí levé straně. Tohle to je jedna z nich, jsou poměrně masivní, jak vidíte, je to pevná ocel, je to kvůli tomu, že vlastně tady pod tím, co před sebou vlastně tlačí ta Božena, tak explodují ty výbušniny, ty i protitankové miny, takže to jsou opravdu silné, velké exploze. My jsme moc rádi, že tenhle projekt se povedlo dát dohromady a my doufáme, že brzo na Ukrajinu, až se dokončí právě ta administrativní práce, která je poměrně složitá zatím a i příprava vlastně tahači, co jsme kupovali a další věci, tak bude pomáhat na Ukrajině. A k tomu, proč je to vlastně potřeba, a jak ovlivňuje zaminování, výbušné nástrahy a další pozůstatky války na Ukrajině, život běžných civilistů, tak předám slovo tady našemu Petrovi Pojmanovi, který je náš specialista na monitoring válečných oblastí a monitoring válečných zločinů na Ukrajině. Dobrý den, ještě jednou. Ano, skutečně je to tak. Stručně řečeno, Božena přinese život zpět do těch obcí, které jsou dnes anebo byly v minulosti zasaženy válkou. Jde jak o zbytky nevybuchlé munice,
tak o oblasti, které jsou přímo zaminovány. Vy už jste tady měli možnost vidět fotografie, které jsou z Charkovské oblasti, jak z Charkova, tak z okolí, z několika obcí, které byly buď okupovány, anebo tam v blízkosti procházela fronta. Fotky jsou vytvořené ve spolupráci s organizací Majdan Monitoring Information Center Charkov a byly vyrobené pro výstavu v Evropském parlamentu, který organizovala Markéta Gregorová. Díky tomu to máme v těchto velkých formátech. Do řady těch vesnic se dodnes nevrátil život. Lidé se nemohou vrátit, zkrátka protože to okolí je stále příliš nebezpečné pro to, aby si tam civilisté mohli pohybovat. Dokonce například ve vesnice Dovhenke, kousek od Iziumu, se doposud nepočítá ani s opravou školy, protože zkrátka ve vesnici ještě, nebo v obci ještě nejsou lidé a děti, kteří by do té školy chodili. Škola probíhá online, máme tam jednu z důležitou svědkyni, která je shodou okolností učitelka matematiky, která v té škole posledních 30 let učila. Vše probíhá online. Tím, že bude okolí odminováno, budou se do obcí moct vrátit děti, do farem, které jsou poškozeny a pole zaminována, tak se budou moct vrátit hospodáři, farmáři, hospodářská zvířata a pole budou moct být znovu obdělávána. To znamená, ta Božena vrací život do těch poválečných oblastí. Já ještě doplním Petra, že nejenom, že vrací život do těch okupovaných nebo poválečných oblastí, ale když my jsme vlastně byli v Iziumu, tak ten samý den tam skupina důchodců, která si šla na nákup pro jídlo v místě, kde my jsme předtím procházeli a ani jsme si nevšimli některých těch výbušných systémů, co tam byly, tak si šlápli na minu a zemřeli. Takže tohle skutečně je věc, která zachraňuje životy a je skvělé, že Češi a Slováci se dokázali složit na to a ukázat jako občanská společnost vládám dalším, když to zvládneme my, jako jeden stroj, byť velmi drahý, tak to zvládnou vlády v mnohem větším počtu. A aby jsme si ukázali, nebo respektive, aby jsme poznali, jak i zní naše Božena, protože nemá jenom díle ze Slovenska, ale má i srdce z Čech, má motor Tatra, tak poprosím technika, jestli by nastartoval Boženu, ať ji slyšíme a ukáže nám aspoň trošku, jak jezdí. Takovýmhle způsobem se vlastně Božena jako autíčko na dálkové ovládání pro děti ovládá, podobně jako třeba jsou letecké drony, takže technik nebo pyrotechnik může z bezpečné vzdálenosti, třeba i za nějakým balistickým krytem, ovládat ten stroj a vyčistit území od min a výbušných systémů. My děkujeme za slovo a předáváme ho zase zpátky do Bratislavy. Děkujeme všem. Ďakujeme pekne Petrovi a Salimu za túto aj ukážku živu, ako Božena funguje a dúfame, že bude dobre slúžiť. Však Fedor? No to je pár slov k tomu. Na túto Boženu konkrétne sa teda vyzbieralo tisíce darcov, ale podporila to aj tajpejská reprezentačná kancelária, čiže vláda Tajvanu, cez nadáciu otvorenej spoločnosti a nadáciu Pontis, lebo my administrujeme veľmi veľkorysý dar $5 miliónov na pomoc Ukrajine, takže týmto sme prispeli aj do tejto zbierky. A ja keď som na to pozeral, tak si hovorím, že to je vlastne fantastický príklad inžinierského umu Čechov a Slovákov. Je to slovenský produkt s českým srdcom, ktorý treba povedať a pochváliť aj predchádzajúcu vládu, ale aj terajšiu vládu Roberta Fica za to, že tieto stroje je ochotná dodávať na Ukrajinu a myslím si, že to chce dodať aj ako dar. Takže to odmiňovacie zariadenie Božena ako symbolicky prepája naozaj Česko, Slovensko, Ukrajinu, ale aj tie rôzne politické prúdy a tú občiansku spoločnosť. Takže v tom maličkom autíčku sa vlastne koncentruje ako veľa ako pozitívnej energie. A veríme, že Ukrajina je dnes teda najviac zaminovanou krajinou. Tie náklady na odmiňovanie Ukrajiny sú vyčíslené v desiatkách miliárd dolárov a takýchto Božen by sme mali vyrábať a posielať na Ukrajinu v desiatkách, možno stovkách kusov. Takže toto nech je aj taká výzva
slovenskej vláde, medzinárodnému spoločenstvu, nech investujú oveľa väčšie prostriedky do týchto zariadení, lebo tie zariadenia, ako bolo povedané, vlastne vraciajú život do tých povojnových oblastí. Ďakujem pekne. A teraz, ak sú nejaké otázky od novinárov, novináriek, ktorých tu máme, nech sa páči. Katarína Borovská, RTVS. Hovoríte, že za tie 4 milióny vy zbierate, respektíve pošlete necelých 2700 kusov delostreleckých granátov. Ak sa tieto finančné prostriedky, ak sa táto suma navýši, budete navyšovať aj tento počet konkrétnej munície, alebo má Ukrajina záujem aj o nejaké iné, možno náboje, alebo nejakú inú muníciu? Nech sa páči. Aktuálne objednávka urobená na túto sumu presne, čiže aktuálne minieme 4 milióny eur, ktoré vlastne vďaka darcom vyzbierali. Následne máme možnosti, nebudem ich upresňovať, o čo má Ukrajina záujem, o akú muníciu. Takže v prípade, že zbierka narastie do relevantnej sumy, hej, povedzme, navýši sa o ďalší 1 milión eur, tak vlastne vieme urobiť ďalší nákup. Toto už je len ako technická otázka v tomto momente. Čiže niečo ďalšie viete za ďalší 1 milión poskytnúť? Áno. V prípade, že záujem darcov bude stále pomáhať a dali sme možnosť ľudí posielať pravidelné platby. Máme stovky takýchto predplatiteľov, keď to poviem. Čiže rátame, že zbierka bude pokračovať ďalej. A vlastne v tom istom nastavení budeme pokračovať ďalej. Nech sa páči. Erik Adamson, tiež RTVS. Ja mám niekoľko otázok. Pardon, práve sa mi to tu vyplo. Kedy budete podpisovať to memorandum? Myslím, že dátum je teraz 20. mája, ale nie som si úplne 100% istý. Ešte sa doľaďuje podľa toho, ako majú partneri priestor, ale je to zhruba 20. máj. A kto bude organizovať ten presun munície na ukrajinské územie? To bude na strane českých partnerov. Takže tam nepredpokladáte nejaké problémy, povedzme, zo strany Slovenska alebo Poľska? My rátame s tým, že vlastne ako sme to deklarovali od začiatku, pripájame sa k tej českej munícinej iniciatíve, čiže vlastne takto sa síce neoficiálnym spôsobom, ale spájame sa s nimi. Čiže ak to budú nejaké kanály, budú to kanály tejto českej munícinej iniciatívy. Potom tým delostreleckým granátom. Jeden delostrelecký granát teda nakupujete za niečo vyše 1550 eur, to som vypočítal sám vo svojej hlave. Je to komerčná cena? Túto cenu nám potvrdil, my všetko, ako hovorím za dárek pro Putina, nakúpili sme už rôzny vojenský materiál za nejakých 28 miliónov eur. Čiže my všetky nákupy, ktoré my konzultujeme s Českým ministerstvom obrany, všetky ceny nám oni potvrdzujú, či je tá cena ako keby na trhu aktuálne dobrá a tak ďalej. Čiže a zároveň tým, že máme na strane České ministerstvo obrany, máme ako keby určitú páku, mať tie ceny ako keby v normálnej komerčnej hladine. Dobre, tých 2692 delostreleckých granátov sa zdá byť nášmu pánovi premiérovi Robertovi Ficovi málo. Čo by ste mu odkázali a ako dlho vydrží táto munícia ukrajinským obrancom? Ja by som sa ho opýtal, že koľko dodal on. Že je to o 2692 viac, než dodal on. A ako dlho teda tá munícia vydrží ukrajinským obrancom? No, tak to asi musí povedať nejaký analýz. Ale je to, že relevantné množstvo munície, akože to stojí niekoľko vagónov, takže no povedz ty asi, keď... Ja som pozeral teraz vyjadrenie pána generála Macka, ktorý hovoril, že sú to dni na ochranu nejakého územia. Čiže nie je to zanedbateľné množstvo. Môže tak ako pomáhať v útoku, vie pomáhať v obrane nejakých území, ale ja, asi ani Fedor, nie sme odborníci na vojnové stratégie, rovnako ani pán premiér nemá túto špecializáciu. Čiže ja to nebudem posudzovať. Určite ukrajinská strana veľmi víta tento akože nemalý dar, lebo naozaj, ako hovoril Fedor, predbehli sme ako občianská spoločnosť niektoré štáty. Čiže asi tak, keď Island uzná, že 1 000 000 eur na muníciu je dosť, tak myslím, že my keď pošleme 4, tak sme poslali naozaj výrazne dosť. A ešte poslednú otázku. Chystáte nejaký projekt do budúcna alebo ďalšie zbierky?
Ak sa pýtate na mňa ako na dárek pro Putina, tak naša zbierka pokračuje stále. Môžu tam prispievať slovenské a českí darcovia. A potom je tu otázka na slovenské iniciatívy. A môžeme... Zuzka Ježáková, nech sa páči. My sa vlastne aj dlhodobo venujeme aj humanitárnej pomoci. My sme vlastne poslali vyradené postele na front do polných nemocníc. Aktuálne vlastne prebieha naša zbierka pre vojnových veteránov, ktorí trpia PTSD. A vlastne táto zbierka je otvorená, je tam cieľ 35 000, takže kto chce, môže prispieť aj týmto spôsobom. To tiež všetko nájdeme na donio.sk. Ešte Nech sa páči, Lucia Štásolová. Zaznelo to už a je teda našou, tak ako tá zbierka je pre nás ako veľkou výzvou doteraz, tak aj do budúcnosti. Tí pravidelní darcovia sú tiež určitý záväzok, takže tá snaha, aby bolo tých pravidelných darcov čo najviac a aby sa vlastne tá zbierka udržala až dovtedy, kým to Ukrajina bude potrebovať. Čiže je to určitý kanál a je to určitý nástroj, ktorý sme vytvorili a chceme ho teda udržať dovtedy, kým to bude nutné. Možno na Slovensku 36% ľudí deklaruje, že podporuje dodávky munície na Ukrajinu, tak to si predstavme ako 1,5 milióna obyvateľov Slovenska, čiže je to obrovský priestor aj pre tie občianske iniciatívy ešte mobilizovať finančné a teda neskôr teda tie muničné a vojenské zdroje na pomoc Ukrajine. A práve to je ten predpoklad, aby táto zbierka, keď sa teraz minú tie 4 milióny, pokračovala ďalej a pokračovala fakticky až do konca vojny a my veríme, že to bude koniec vojny tak, ako si ho predstavuje suverénna samostatná Ukrajina. Ešte Zuzanu Suchovú poprosím. Ja len dodám, že na Donio nájdete cez 300 príbehov pomoci Ukrajincom, Ukrajinkám tu alebo na Ukrajine. A od začiatku totálnej ruskej agresie sme vyzbierali viac ako 4,6 milióna eur a tieto zbierky pribúdajú dennodenne. Takže ľudia prispievajú naozaj nielen na muníciu, ale aj na humanitárnu pomoc aj naďalej a prispievajú aj na pomoc Slovákom a Slovenkám v rôznych iných oblastiach života. Takže treba si to pozrieť. Máme dokonca stránku liečba rakoviny, keby to niekto chcel skontrolovať, koľko sme prispeli na túto tému. Ďakujem. Ešte sú nejaké otázky od kolegov z médií? Nie? Tak ďakujeme pekne za pozornosť a odovzdávame slovo naspäť do réžie streamu a zostaňte ďalej s nami. Vďaka.